Ahojte, vítam vás v mojom vlogu, v ktorom vám ukážem krásne ubytovanie v Grand Hoteli Permon. Je to 4-hviezdičkový hotel, ktorý sa nachádza v obci Podbanské. Je z neho krásny výhľad na Kriváň a okolie. Ak chcete dokonale zrelaxovať vo wellness, tak tento hotel je skvelou voľbou. Nachádza sa tu saunový raj, ktorý obsahuje najväčší hotelový saunový svet na Slovensku s viac ako 30 atrakciami. Každá sauna je iná, pričom niektoré sú vnútri a niektoré vonku. Po saune sa môžete dokonale schladiť v jazierku alebo v otužovacom bazéne či v zážitkových sprchách. Zo saun je naozaj úžasný výhľad na okolitú prírodu a v jasnom počasí aj na Tatry a ich majestátny Kriváň. Vnútorný wellness je presklený, takže výhľady si vychutnáme aj z vnútornej výrivky a plaveckého bazéna. Ako privítanie pri návšteve nás čakali welcome drinky Prosecca. A teraz vám ukážem room tour našej izby, v ktorej sme boli ubytovaní. Room tour začína, šlapočky. Kakať zdezinfikované. Aká skriňa posúva. Stredením samozrejme, keď sme si to chceli nechať sedieť, si môžeme setkať. To. S krásnym výhľadom na neuveriteľnú horu našej Tatroch Kriváň, ktorý není vidieť. Ale na druhý deň sme sa už zobudili do jasného počasia s krásnym výhľadom priamo na Kriváň. Súčasťou izby bol aj tento priestranný balkón a tiež aj minibar. V blízkosti hotela sa nachádza lyžiarsky vlek, cyklistické trasy a turistické chodníky. V okolí je široká možnosť vybrať si krásny výlet. Avšak tento areál hotela a atrakcie v ňom sú tak pestré, že z neho nebudete chcieť odísť inde. My sme mali all-inclusive pobyt, ktorý zahŕňal raňajky, obedy a večere formou bohatých švédskych stolov s pestrým výberom jedál. Pribrala som 3 kg. Švédske stoly boli naozaj fajn. Nakladala som si veľa. Obedom a večerám bola možnosť vybrať si pohár vína alebo piva. V hoteli boli aj bary, ktoré boli už za poplatok. Mohli sme si tu zahrať biliard, bowling alebo ping-pong a tiež zacvičiť si v hotelovej posilovni. Tento hotel hodnotím ako najkrajší na Slovensku a určite sa sem ešte vrátime. Najviac sa mi tu páčilo množstvo rôznych krásnych saun a prekrásne výhľady. V saunách sa odohrávali aj saunové rituály a vo vnútornom saunovom svete bol aj prúdový bazén a výrivka, nad ktorou bola hviezdna obloha. Nemám všetko na videách,
keďže nie všade som si brala telefón, ale na stránke hotela si môžete pozrieť, aký je tam nádherný vnútorný priestor saun a atrakcií. V okolí sme sa boli prejsť v Tichej doline, po chodníku Sových strážcov, v údolí Permoníkov, ale aj popri rieke Belá a na lyžiarskom vleku. Moje videá z týchto miest nájdete v popise pod videom. Ďakujem za zhliadnutie videa a pre ďalšie tipy na výlety alebo zaujímavé ubytovania daj odber na môj YouTube Diana Travel.